Ahojte, tak ako rastie brand Cactus Bike, rastie aj naše portfólio značiek. Jednou z nich je aj nemecký výrobca bicyklov Focus, ktorý prichádza do Cactus Bike so širokou ponukou bicyklov, ako je napríklad tento celodpružený e-bike, alebo takéto štýlové cestné bicykle, o ktorých si teraz niečo povieme. Poďme na to. Takže ja som si pre vás prichystal najpredávanejšie celodpružené bajky od značky Focus, a to sú modelové rady Jam Squared alebo Jam na druhu, ktoré delíme do takých troch podkategórií, a to je 6-ková, 7-čková a 8-čková rada, s tým, že 6-ková a 8-čková rada majú rovnakú motorizáciu od značky Bosch, konkrétne TX Performance 4. generácie s krútiacim momentom 85 Nm a s výkonom 600 W. U 8-čky máme navyše ešte aj karbonový rám a možnosť zakúpenia závodného motora TX Performance Race. Čo sa týka 7-čkovej rady, tak tá je len v hliníku, osadená je motorizáciou EP8 od Shimana s krútiacim momentom 85 Nm. Baterkovo sa moc nelíšime, tu máme veľkokapacitnú 720 Wh batériu a taktiež tuto máme 750 Wh batériu. Za mňa obidve sú vhodné na celodenné výjazdy. Čo sa týka odpruženia, vpredu vzadu je to 150 mm, čiže úplne identické, a taktiež Focus prichádza s veľkou škálou výbav, čiže nájdú si tu modely či už začiatočníci alebo skúsení jazdci. Ďalej tu máme kategóriu Jam Square SL, čo v preklade znamená super ľahký e-bike. Tieto bicykle prichádzajú len čisto v karbonovom vyhotovení. Oproti predošlým verziám sú osadené ľahkým motorom Fazua s krútiacim momentom 60 Nm a s výkonom 450 W. Tiež tu majú integrovanú, ale vyberateľnú batériu s kapacitou 430 Wh s možnosťou dokúpenia extenderu, ktorý pridá ďalších 210 Wh. Tiež sa líšia aj s dvihom. Vpredu tu máme 160 mm, vzadu 150, čo za mňa zvládne každý slovenský trail. Teraz si povieme niečo o cestných bicykloch značky Focus, čiže slovo prenechávam kolegovi Richardovi. Ja som si dnes pre vás prichystal dva cestné bicykle od značky Focus. Jedná sa o model Isalco Max v dvoch rôznych radách. Jeden je v 8-čkovej rade, druhý je v 9-novej rade. A hlavný rozdiel medzi dvoma týmito radami je hmotnostný, zatiaľ čo hmotnosť rámu pri 8-čkovej rade je 1050 gramov, tak pri 9-novej rade je 865 gramov za použitie ľahšieho karbónu a jedná sa o údaj vo veľkosti M. Geometria oboch modelov je rovnaká a takou hlavnou vychytávkou na rok 2024 od značky Focus je postupné rozširovanie spodnej rámovej trubky od vrchu nadol, čo vám vďaka správnej aerodynamike ušetrí pár vatov. Focus prichádza na rok 2024 so zaujímavými farebnými variantami a za mňa takou dizajnovou vychytávkou je vynechanie veľkého loga na spodnej rámovej trubke, čo môže vyzerať v dnešnej dobe naozaj štýlovo. Sám som si vybral na rok 2024 tento model, takže sa môžete tešiť na viac zaujímavého obsahu počas sezóny. Ak vás značka Focus zaujala, neváhajte navštíviť náš e-shop, kde nájdete kompletnú ponuku, alebo jednu z našich predajní, ktoré sú už momentálne po celom Slovensku. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, tak by nás potešilo, keby nám dáte like a zanecháte odber. Vidíme sa na budúce, čaute.